Volkswagen Golf GTI oslavuje tento rok krásne jubileum 50 rokov. Tomuto výročiu sa ešte budeme venovať podrobnejšie v ďalšom videu. Avšak teraz si pozrieme dva unikátne prototypy na základoch tejto legendy, ktoré počas jej života vznikli. A oba mohla doteraz šoférovať len hrstka ľudí mimo fabriku. Až dodnes. Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Prvý prototyp je Golf GTI V12 650. Ten ste už mohli vidieť naživo napríklad na akcii Wörthersee 2007, kde bol predstavený, alebo aj v relácii Top Gear, kde ho šoferoval Jeremy Clarkson. No vtedy to bolo ešte v bielej farbe. Ja som si myslel, že to nám donesú tak, že pod plachtou, že bude okolo toho reťazka nechytať, nefotiť, neviem čo. A teraz príde za mňou týpek a povie, že však sa preves. No to hovorím, že vieš čo, a pôjdem, normálne, že pôjdem. Konečne po 20 rokoch toto auto nie len, že vidím naživo, ale ja sa v ňom preveziem. Ale to prevezenie samozrejme berte s veľkou rezervou, pretože môžeme ísť len tu po parkovisku a maximálne nejakou limitovanou rýchlosťou. Akože klobúk dolu Volkswagen, že na toto máš gule, že nám dovolí šoferovať toto auto. Akože teším sa, veľmi. To, čo počujete okolo mňa do tornádo, to znamená, že sa zapli vetráky v celom aute a keď som mal otvorené dvere, tak normálne mi sťahovalo nohavice z nôh. Wow, tak nemôžem tomu hovoriť. Takže dáme Dčko a pomaličky sa posúvame. Samozrejme pozerám do späťakov, ktorých veľmi nevidím, pretože sú tu skôr na oko. A tuto máme takýto skok, takže toto nám povedali, že veľmi, veľmi opatrne. Ja šoferujem pravdepodobne jeden z najdrahších Volkswagenov, aký kedy bol vyrobený. Normálne, že jeden z jedného kusu. Za sebou mám 6-litrový 12-valec z Bentley. Toto auto je smesou rôznych dielov. Máme tu R8, zadnú nápravu, máme tu brzdy z Lamborghini, máme tu brzdy z RS4 vpredu, nože wow, úplný odpal. Chalani, čaute, budeme aj v českej televízii. Nemôžeme ísť rýchlejšie, ale toto vôbec nevadí, pretože toto je jeden zo splnených snov a jeden z dôvodov, prečo vôbec takúto prácu robím na Volants TV. Voziť sa na prototypoch, ktoré väčšinou automobilka ani nevyťahuje zo svojho sejfu, jednoducho tých 12 palcov. No a týmto moja cesta končí, ale som nesmierne rád a obrovské ďakujem Volkswagenu, že toto nám umožnil. Že wow, dekel na Marse momentálne. No a teraz si pozrite, že ako to funguje tuto. Odtiaľto sa saje vzduch, obrovské ventilátory vnútri. No. Druhý prototyp Golf GTI Roadster Vision Gran Turismo možno poznáte práve z hry Gran Turismo 6, kde ste si ho mohli aj zašoférovať, teda aspoň na vašej konzole. Podarí sa mi však dnes to isté, ale v realite naživo? Golf GTI V12 som už nešoferoval a viete čo, podarilo sa nám vyprosiť si, že môžem si vyskúšať aj Roadster. Pane Bože, idem šoferovať auto, ktoré bolo v Gran Turisme, o ktorom som doteraz ani nevedel, že existuje v takejto fyzickej podobe jedine v počítačovej hre. No a dnes si idem tento jeden jediný kus na svete odšoferovať. Samozrejme opäť pomalšie, ale zážitok to bude obrovský. GTI Roadster, áno, Roadster znamená auto bez strechy. V tomto prípade ju naozaj nemá. Toto auto pôvodne vzniklo len v počítači pre túto hru, ale ten ohlas bol taký veľký, že Volkswagen sa rozhodol postaviť reálne auto. To znamená, že máme tu 3 liter V6 biturbo s výkonom 503 koní a 560 Nm. Výkon je posielaný na všetky 4 kolesá. Možno sa teraz pýtate, koľko takéto auto bez strechy váži, to musí byť úplne ľahké. No úplne také mušie pierko to nie je, pretože má
1400 kg a nejaké drobné, myslím, že 1420. Z 0 na 100 s týmto autom za 3,6 sekundy. Volkswagen tvrdí, že dokáže ísť až 309 km za hodinu. A keď som prvýkrát prišiel k tomuto autu, tak som si myslel, že toto je len auto, ktoré je ako socha, proste, že nie je tam motor, nie je funkčné, ale veľmi ma vyvedli z omylu, keď to naštartovali a ponúkli mi jazdu v tomto aute. Tak poďte so mnou, pretože toto bude zážitok pre všetkých. Tak a už len to nastupovanie je tu komplikované, aby som sa nechytal ničoho. Aj tie pedále. Má to pedále ako pretekárske auto. So how to start it? Yeah, okay. So the buttons are below this one. Yeah. You see the red labels? Yes. On the top side, there's 4 buttons here, 4 metal buttons. These are for P, R, N, D. Behind that is the start and stop button. You have to push the brake pedal really hard. Which button, first or second? Not the flip one, but the first metal button. Yes, and the same one, you have to also press it really hard for to put in Yeah, D. D. Have fun. Trošku to poblipuj. Neviem, čo je poblipovať, ale asi myslíš, aby som dal teraz zvuk, áno? Tak počúvajte. Tak toto už áno, takže ideme, tuto nahmatáme 1, 2, 3, 4, dáme P, R, D, D, tuto, Dčko. Pozerám, či mi niečo ukazuje aj tento prístrojový štít. Zatiaľ nie, alebo to tam nevidím na slnku. Takže vidíte, toto je tiež o prototypoch, že treba mať špeciálne procedúry o tie pedály. OK. Je to veľmi sťažká a pozrite sa na ten volant, ktorý mám tuto pred sebou. To je ako zo stíhačky. Pripomína mi to jedno auto, ktoré som už šoferoval v premávke, ale toto je predsa iné, pretože toto je čistá mechanika. Obrovský rešpekt mám, lebo toto tu niekde oprieť o tie zvodidlá, tak to by som asi nechcel. A veľmi zaujímavý výhľad je z toho auta, pretože skôr mám rovno cez oči. Také pomaličky. Tak, tuto mám zastaviť auto. OK, a teraz ako to vypnem, že? Teraz musíme dať neutrál. Tak. Tak toto bolo niečo. Tak poďte porozprávam o tom. Vystupovanie je nemenej zaujímavé ako samotné šoférovanie. Veľký prach a hlavne si musím pozrieť, aby som neodpálil tieto karbonové podbehy. A nemôžem sa nikde oprieť, pretože toto všetko je prototyp a vôbec neviem, ako to drží, ale opäť obrovská vďaka Volkswagenu za to, že nám umožnil sa previesť v tomto aute, ktoré má podľa mňa dosť veľkú hodnotu na to, aby sme na ňom jazdili nejako bláznivejšie. No a čo ide teraz ďalšie? Na začiatku som síce povedal, že vám predstavím 2 prototypy, ale predsa len je tu v garáži ešte niečo. Golf Design Vision GTI. Pod prednou kapotou máme 3.0 V6 biturbo. Tento koncept vychádza samozrejme z Golfu 7 GTI. Máme tu až 20-palcové kolesá. Nie som úplne fanúšik takýchto veľkých kolies, ale inak auto celkom zaujímavé. Vnútri tá technika samozrejme pokračuje ďalej, pretože tu máme DSGčko, máme 4-kolku 4Motion. Z 0 na 100 tento koncept vystrelí za 3,9 sekundy. A už asi neušlo vašej pozornosti, že toto je len dvojmiestna vec. Na to, že tento Golf je len koncept, tak pôsobí až neskutočne reálne. Nikto by vám neveril, že toto nebehá po bežných cestách. Ešte aj počas nahrávania tohto záveru sa mi ježia chlpy a trasú kolena z toho, že som dostal šancu vyskúšať si tieto prototypy nevyčísliteľnej hodnoty.
Obrovská vďaka Volkswagenu za túto možnosť. Vy sa však už teraz môžete tešiť na pokračovanie oslav 50-ky Golfu GTI v novom videu, ktoré pre vás pripravujem, pretože tam uvidíte ešte mnoho ďalšieho. Napríklad legendárnych predchodcov, ale aj najnovšieho pokračovateľa v špeciálnej edícii. A bonus z paluby pretekárskeho špeciálu Golf GTI, ktorý vyhral 24-hodinovku na legendárnom Nürburgringu. No a tak sa vidíme onedlho pri pokračovaní.